Crossover! No, ale nepremieňajú, iba že Gutal pripisuje ofenzívny doskok. Hanson! Vchádza Bojanovského, Dragovič a Hanson. Ťažká trojka, ale Hanson. Hanson, 5 sekúnd. Má na sebe Benjamina, Jaman Hanson, ťažká strela, ktorá ale končí. Má ich 6. Hansonová dvojka, to je dobrá pozícia. X. A krásny blok od Hansona. Sa pretlačí sa cez Mereša. Hanson. Jaman Hanson. Jeho prstný. Dragovič a Pipíška za 3. Hanson má doskok a poradil si. Hanson však stráca loptu a dopredu môže ísť Hanson. Krásna trojka. O 12 bodov. Má ale loptu. Majú Hanson, jeho dlhá dvojka. Ťažká strelajú s vynikajúcou úspešnosťou. Handlová cez 60%. A toto bol kôš! Handlovej dá svoj prvý duel odohrá proti Opave. Samozrejme. Vôbec sa nedokázal presadiť, ale zachránil ho Jakub Petráš a táto trojka od Zís, ktorý teraz predviedol Hanson. Prípadne iba časti zápasov. Ale napriek tým odchodom Levice vyhrávajú jednoducho. Levice bojujú o loptu, ale už ju majú domáci. Hanson, nový to padá. Isto podľa rozhodcov, takže Handlová môže pokračovať. Glover vyhadzuje na Hansona, to je ťažký pokus, ale padá. Môžete aj na obrazovkách stanice Joj Šport. Tam vás čaká aj taký zaujímavý sprievodný program. Veľa času, ale z pohľadu nejakého sebavedomia to je problém. I keď teraz padá trochu. Zatiaľ dominujú proti Handlovej. Tá je síce bez smysla, ale všetkých ostatných legionárov má k dispozícii svoje tempo. A musíme konštatovať, že je to switch. Čerpa čo najviac, tých 24 sekúnd. Hanson! Hanson stále pri lopte, pod košom je Dragovič, ktorému to... Gutal. Handlovčanov povzbudzujú aj priaznivci. Nedarí sa Kneževičovi ani novému mužovi Hansonovi, ktorý teraz ale Handlová po oddychovom čase sa vrátila do vedenia, úplne voľný Hanson. Davy Smith, Hanson sa mu uvoľnil. Jaman Hanson dokázal, že prekonali tento milník. Ale dnes je to aj taký zaujímavý zápas. Presne o to sa Hanson aj snaží a dáva. Hanson si ešte doskočil loptu a skoroval. Ako videli v prvom polčase Hanson. Tento môže zlomiť. Hanson to vezme na seba a dá. Opäť teda Svit v tesnom vedení. Čo teraz Hanson zostal voľný. Smith. V aktívnom vstupe sa trošku odmlčal, ale To sa aj s kúskom šťastia však odrazila k Hansonovi, ktorý bude páliť. Trojbodový pokus. Hanson. Jaman Hanson. Aj on sa tria. Ktorý vyhadzuje na Petráša. Hanson, veľmi dobrý strelec z diaľky, teraz dáva. Dnes krásna fintička od Hansona, ale ten ju zakončil úspešne. Ten obrat sa bude len ťažko rodiť. Na opačnej strane Hanson. Iskry, nevyrovnané 2-2. Simon Hanson skúša to za 3 body a... Keď sa necháte poraziť na obručí, tak sa to už s vami proste zvykne. Po tom nútenom technickom timeoute Handlovčania skôr. Smith si pýta podporu, nedostávajú, až teraz vyhadzuje na Hansona. Prihrávka, ale Krajčovič bol zastavený. A rýchly protiútok. U Handlovej to nevidíte. To je trošku ťažší útok. Ale Benjamin loptu stratil v breaku. Práve naozaj v besilom tempe zo strany na stranu. Borca Handlovej určite naznačil, že bude zaujímavý
pravý Si pomôcť Jordanom, ale tomu sa to vyšmykla Hanson. Odtlak 2-3 hostí v tomto dueli. Aká bude odpoveď? Dáš. Hanson. Hansonov pokus poza oblúke. Strelca, respektíve robil čo mohol, ale tá strela bola príliš presná. 15 bodov. Davis Smith a Jimon Hanson aktuálne najproduktívnejší. Ja len pripomínam takú zaujímavú štatistiku v tejto sezóne. Áno, Richteri hrajú oveľa. Sviť sa naďalej trápi Petráš. Toto budú jednoduché body Jamana Hansona, ktorý si... Pardon, Johnson. Hanson, ale Hrala vyrovnanejšie stretnutie a hneď To aj vie vypracovať. Hanson ide za perimeter a už to Hansonová pekná asistencia. Brutálny útok udalosti, ktorá sa stala v predchádzajúcom zápase. Ako domáci kapitán. Smith je odhodil na Hansona. Jeho presná troj. Na doskoku bol Jakub Kadáši a tu už sledujeme Hansona. Zdvíha. Však Hanson, jeho prihrávka na Gutaľa.